Existuje veľmi praktická kuchynská pomôcka, ktorá zjednodušuje každodennú prípravu jedál. Umožňuje krájať cibuľu niekoľkými pohybmi a vytvárať dokonale rovnomerné pásiky cibule bez veľkého ručného úsilia. Má viacúčelový dizajn. Druhý koniec slúži na efektívne lúpanie zeleniny a ovocia a funguje tiež ako otvárač fliaš a konzervu. Stáva sa tak kompletným a všestranným doplnkom pre každú kuchyňu. Je vybavená ostrými čepeľami, ktoré zaručujú čisté a presné rezy pri každom použití. Vyrobená je zo zosilnenej nerezovej ocele a vyniká vysokou odolnosťou, pevnosťou a dlhou životnosťou pri nepretržitom každodennom používaní. Zosilnená rukoveď ponúka pohodlné a bezpečné uchopenie, uľahčuje prípravu každodenných jedál a zrýchľuje prípravu špeciálnych pokrmov a rodinných osláv. Vďaka hrebeňovému koncu môžete nasekať cibuľu za pár sekúnd s rovnomerným a dokonalým výsledkom. Táto viacúčelová pomôcka sa veľmi ľahko čistí a skladuje po každom použití, vďaka čomu je nepostrádateľná v každej domácnosti. Vyrobená podľa prísnych továrenských štandardov spája funkčnosť a kvalitu v jedinom kuchynskom náradí.